Ako prvé z našej ponuky by sme vám radi predstavili tento polointegrál na podvozku Ford. Je to Jotiline Siena, je vhodný pre 5 osôb na cestovanie aj na spanie. Je to 8-stupňový automat, má 165 koní a ako každé z našich aut má markízu, bude mať zadný nosič na bicykle a poďme si ho ukázať aj znútra. Ako ste už mohli vidieť, tak toto autíčko má krásnu oddelenú sprchu, vzadu veľkú francúzsku posteľ, oproti sprche sa nachádza toaleta a v kuchynke máme veľkú chladničku spojenú s mrazničkou, máme tu plynový sporák, v každom aute budeme mať takisto klimatizáciu, ktorá vám poslúži aj na kúrenie a komfort pri riadení vám zabezpečí veľká dotyková obrazovka s možnosťou pripojenia Apple CarPlay. Takže ak vás toto auto zaujalo, tak nás kľudne kontaktujte a môžete s ním vyraziť na dovolenku.